Vítam vás pri tomto špeciálnom videu. Čo je na ňom špeciálne dnes? Tu mám špeciálnu hlavu od značky Manfrotto, konkrétne Nitrotech N8. Je to špeciálna hlava, pretože má tu takýto piest, ktorý vám za chvíľku ukážem. Je to hlava určená pre filmmakerov viacej. Pre fotografov nebude až taká zaujímavá, kvôli tomu, že ide o jej pohyb, o jej plynulosť a precíznosť toho pohybu. Takže ukážeme si všetko, čo to dokáže a ako sa to nastavuje. Tak ako prvé čo Vám ukážem, klasika, tu je na záretovanie celkovej tej hlavy táto skrutka veľká. Čiže dostanem tú hlavu do vodováhy ako potrebujem a už len zaskrutkujem. Veľmi dobre sa s tým robí, je to príjemné, sú tu také vrúbky, čiže nemám s tým problém, že by sa to nejako šmýkalo, je to OK. Tak úplne prvá zmena, ktorá tu je, tak nemáme ten klasický cuplík, ktorý bol šrobovací z druhej strany pri tých lacnejších hlavách, ale máme tu takýto lok. Ako to funguje? Ak chcem dať tú kameru dole, tak budem musieť stlačiť tunak, tento cuplik. a toto sa mi povolí táto páčka a môžem dať kameru dole. Čiže tentokrát to dávame tak tú kameru, že len ju položíme z vrchu takto čiže len zacvakne. Ďalšia vec, ktorú tu môžeme ovplyvňovať je tento prstenec. Nazvime to prstenec. Podľa toho ako ho zakrútim, tak podľa toho budem mať ovplyvnenú tú vôľu. Zo zadnej strany, tu máme takúto skrutku, s ktorou si to uzamkneme, aby sme nemohli hýbať tou hlavou. A je tu pekne znázornené, že keď budem ten kruh točiť do tejto strany, tak tá vôľa bude úplne slabá. Čiže tá kamera sa bude točiť aj sama. Je tá vôľa naozaj, naozaj nízka. A keď to naopak potočím teda do tej strany, kde je plusko, tak tá vôľa bude naozaj ťažká a vyberiem si podľa toho, aký ten pohyb budem potrebovať. Či budem potrebovať rýchly, alebo či budem potrebovať pomaly a plynulý. Po prípade si to viem teda zaaretovať alebo uzamknúť, aby som s tým nemohol hýbať vôbec. Tak z boku klasika máme takýto volič, alebo teda kruh, môžeme to nazvať zase prstenec. Je rozdelený vlastne do vnútornej časti a vonkajšej. Tá vonkajšia je na uzamknutie. Čiže ja keď si ju od odkrútim, tak budem ju mať odomknutú a opäť zase tu mám plusko, minusko, nemám sa kde stratiť. Čiže keď budem chcem mať slabú vôľu, tak si to dám len do tej minusovej strany a keď budem potrebovať naozaj pevnú tú vôľu, tak si to dám do pluskovej a pôjdem naozaj po maličkých kúskoch, jemne, plynulo, alebo si to môžem teda úplne uzamknúť a s kamerou nepohnem. OK, dostávame sa k poslednej, ale najzaujímavejšej veci a je tento piest. Ako to funguje? Ako som to pochopil, touto pačkou si regulujeme to, a teda respektíve posúvame ten piest vyššie a nižšie. Tým posúvame vlastne ťažisko celej tej, celej tej hlavy a vyvažujeme vlastne celý ten pohyb. A ten pohyb robíme naozaj naozaj precízne, jemný a plynulý. Čo povedať na záver v tejto hlave? Ja som z nej veľmi nadšený, ako som spomínal. Je to veľmi precízna hlava. Pre tých z vás, ktorý viete, že budete natáčať iba statické zábery, že položíte naozaj ten statív, budete natáčať len rozhovory, alebo vlogujete len u seba doma, kde ten statív položíte, tak určite by som neminal zbytočne také veľké peniaze práve za tento konkrétny kus, ale zobral by som si tie lacnejšie a nižšie rady od Manfrotto, sú naozaj kvalitné. Avšak, ak je vaša práca taká, že potrebujete ten švenk, tie pohyby, chcete naozaj kvalitu a plynulosť, tak určite tá cena bude priaznivá a určite by som do tej hlavy išiel. Za mňa to bude všetko k tejto úžasnej hetke. Vašu kritiku jednoducho vyjadrite lajkom, dislajkom, po prípade sa rozpíšte do komentáru. Ak sa vám naše videá páčia, určite dajte odber, nás to poteší. A ja sa teším na vás pri ďalšom videu. Majte sa pekne.